Zdravím. Chcete vidieť, ako reálne vyzerajú spevnené plochy ekologickým systémom z plastových zatrávňovačov? Volám sa Jano Kovač a som z e-shopu plastové zatrávňovače .sk a nachádzame sa na našej chate na Orave v Rabčiciach, kde sme všetky chodníky, parkovisko a prijazdovú cestu spevnili plastovým zatrávňovačom série N40 a multigravelom. Na parkovisko sme použili N40 a na chodníky N40 takisto a multigravel. Takže ukážem vám teraz, ako to vyzerá, keď je to spevnené so zatrávňovačom. Máme tu také počasie, že aj poprcha, takže môžete vidieť, ako ten zatrávňovač reálne aj funguje. Takže takto vyzerá prijazdová cesta u nám v chate, spevnená zatrávňovačom N40. Robili sme to svojpomocne, trvalo nám to celé nejakých 3-4 dní. Sme to robili so všetkým aj s výplňou. Bavíme sa o ploche nejakých 180 metrov štvorcových dokopy. Na spodu bol podklad spevnený makadamom 3263. Išlo tam nejakých 30 cm. Potom tam bola geotextília a 4 cm jemného štrku, 4 osmičky, na ktoré sme zatrávňovače ukladali. A ako výplň sme použili štrk 816. Čiže tu môžete vidieť vlastne parkovisko. Máme to tu taký mierny kopček, ale so zatrávňovačmi sa robilo super. Pekne sa podali a tá plocha je pekná, taká jednoliata. Okolo obrubníkov sme nechávali dilatáciu 1 až 2 cm. Môžete vidieť chodníček z N40. Použili sme to aj tu medzi takéto železničné podvaly. Pekne to drží. Voda keď prší, tak siakne. My sme ešte pod parkovisko dali krížom drenážne rúry a je to zvedené dole ku ceste, vlastne do rigolu, ktorý je tam popri ceste. Teraz vám ukážem, ako to vyzerá na chodníku s multigravelom. Že tu môžete vidieť chodníček poza chatu, ktorý je spevnený zatrávňovačom multigravel zelená. Pekne sa to pílilo, ukladalo. Takže takto nejak môže vyzerať aj vaša spevnená plocha. Ušetrite jednak peniaze, lebo tie zatrávňovače boli lacnejšie ako klasická zámková dlažba. Trebárs táto zámková dlažba nás vyšla nejakých 23 eur na meter štvorcový. Ušetrili sme kopec času, lebo s tou zámkovou dlažbou by sa to robilo minimálne raz tak dlho, svojpomocne. A keďže my sme firmu volať nechceli, zvolili sme zatrávňovače. A takisto sme chceli, aby, keďže už máme takú peknú chalúbku zasadenú v takejto nádhernej prírode, bolo aj to okolie tej chaty v takom ekologickejšom štýle. Takže preto sme použili tieto zatrávňovače. Keď prší, voda pekne siakne do podložia, nemáme tu žiadne kaluže ani bláto. Môžete vidieť ten štrk, on pekne drží. Aj toto parkovisko má momentálne 3 roky, má za sebou 3 zimy. V zime není problém ani snežnou frézou potom chodiť. No a na jar, keď sneh zmizne, tak maximálne vyhrabať tu skalky, ktoré vyhodíte so snehom.
Takže ak aj vy chcete spevniť svoje povrchy ekologicky, či už je to parkovisko, prijazdová cesta alebo nejaké stoisko koníkov, nebojte sa toho, je to super vec, viete si to spraviť sami a nevíde vás to toľko ako tradičné materiály, ktoré sú nepriepustné a budete mať stále dokola problémy s tou vodou alebo bude ten povrch klský v zime a podobne. Takže ak máte záujem, ozvite sa nám, spravíme vám cenovú ponuku individuálne pre konkrétne váš projekt. A na záver, ak by ste si chceli pozrieť, ako to v realite vyzerá, tak ste u nás na chate vítaní. Kľudne zavolajte, môžeme spolu vybehnúť. Pozrite si, vysvetlíme si, poviem vám, ako sme to robili my. Môžeme sa poradiť. Takže ja vás zdravím a vidíme sa pri ďalšom videu.